roku 2006 zhruba. Ja som vtedy jazdil mountain bike-y. A vlastne s mamou sme išli na bratislavský velodrom. A vyskúšacia tam boli útorkové omny a preteky. Tak rovno som si sadol na drahovku na preteky, na také, čo sa chodilo, akože bratislavská liga, dajme tomu. A tam sa mi to zapáčilo, začal som potom v športovom klube Vítal, tuším, jazdiť dráhu a cestu. Ale keď som nemal ešte cestný bicykel, tak som mal nejak požičaný a na drahe sme mali tréningy dvakrát do týždňa. Dráhové cyklistiky som sa dostal vlastne hneď ako som začal aj s normálnou cyklistikou, keďže môj otec bol dráhový cyklista, bol aký za mladá ako ja, tak mal k tomu veľmi blízko a dotiahol ma k tomu. Tak som začínal, ja neviem, tak po pol roku asi, som sa prvýkrát pozrel na velodrome v Brne, som to vyskúšal a zapáčil sa mi to, ja takou cesta mám. Cyklistika tak nejak zastagnovala a točí sa to v podstate veľmi na úzko, tak som bol oslovený teda, že môžem si spojiť dve funkcie dokopy v rámci zväzu, čo samozrejme som neváhal, nakoľko som bývalý drahový cyklista, čiastočne úspešný, nakoľko som to dotiahol aspoň do reprezentácií a aj niektoré vrcholné podujatia. Všetko to bolo také, že padol som do toho hneď ako ryba do nejakého rozbúreného mora, že som sa musel trošku tak učesať v tom, že čo sa deje, čiastočne sa zorientovať, nakoľko ja som na 2 roky vypadol z cyklistiky, aby som sa tak trošku mentálne vyčistil. Tak tie začiatky boli také divokejšie, v podstate ako tretí pretek, ktorý som vycestoval, boli rovno majstrovstvá sveta s Vetkou Pauwlendovou ešte vtedy. Samozrejme, hneď prvé čo ešte som, čiastočne som to vnímal ako divák, hej, nasoval som tú atmosféru, bolo to niečo pre mňa nové. Základný cieľ, čo som v podstate dostal aj od komisie dráhovej cyklistiky, ktorá ma menovala za reprezentačného trenera, bolo v podstate zvýšiť počet reprezentantov, počet účastníkov na medzinárodných podujatiach. V podstate znova to tak trošku rozvinúť do širších mier. V prvom roku som si dal taký tajný cieľ, na prvých pretekoch, keď sme boli medzinárodní, že poďme skúsiť sa kvalifikovať na majstrovstvá sveta, čo sa nám podarilo, chvála Bohu, akože bolo to tak LTT na posledných možných pretekoch, ale podarilo sa to. Posledné 2 roky to funguje celkom fajn, chodíme na preteky Európu, jazdili sme si ten svet po 9 rokoch vlastne už. Prvý, čo som bol v Hongkongu. Ja keď som vlastne začínal, tak neboli také možnosti, ako majú dnes mladí. Ale po pred 2 rokmi nastúpil nový tréner, Michal Rohoň. A celé sa to uberá oveľa lepším smerom. Máme šance, chodíme na preteky počas roka. Chodíme vrcholné súťaže. Minulý rok sa vyjazdil Hongkong, majstrovstvá sveta, kde bol Filip. Takže ďaká Michalovi Rohoňom. Tešil som sa veľmi z toho. Nebolo to iba moja samozrejme robota, bolo to aj Aďová. Stromisková robota, vlastne do toho rankingu sa počítajú traja muži. My sme jazdili vlastne iba dvaja. A tým, že som bol vlastne 10. na Európe a 10. na svetovom pohári, tak nám to docela klaplo. Bolo to celkom na hrane, asi nejaké 20. miesto, tuším, z 24 postupujúcich. Ale dostali sme sa tam, takže tešil som sa, no určite. Nastúpil do funkcie, tak bol jeden reprezentant dráhový, v tom čase reprezentantka. A keď sme končili sezónu na valnom zhromaždení, sme to uzatvárali s tým, že na medzinárodných podujatiach obliekalo slovenské farby dvaja muži, traja juniori. Bola tam s nami juniorka jedna a Betka, ktorá tam bola aj predtým, čiže v podstate sme to ako keby 700% navýšili oproti pôvodnému. A keď sa na to pozriem v druhom roku, tak tie počty sa veľmi nenavýšili, ale zase navýšila sa tá kvalita, že v podstate neboli sme štatisti na tých pretekoch, ale už sme boli tí zberatelia výsledkov. Najväčší problém náš čo je, že v podstate stále sa boríme s rovnakým problémom, že už istý rok nemáme seriózny drahový oval na Slovensku. OK, jeden máme, je na opačnej strane Slovenska, ako sú všetci drahoví cyklisti, čiže berem to stále ako handicap. Preto nám väčšou útechou viedenský velodrom.
na tých betonových dráhach ešte dajme tomu sa tie deti dokážu tak vyrovnať výkonnostne tým ostatným predekárom, ale prídu na drevo a tie rýchlosti idú rapidne hore priemerné a v podstate tam začínajú mať problém a deficit toho, že nezvládajú či už vysokú kadenciu alebo všeobecne také vysoké pretekové tempo. Tajný sen je olympijské hry, čo sú za 3 roky. A popri tom no, majstrovstva sveta, majstrovstva Európy a zajazdiť čo najlepší výsledok. Pre mňa z pohľadu trénera je ten top olympijské hry. Samozrejme tie kľúče postupové sú veľmi náročné, nakoľko máme obmedzený počet miest ako cyklisti. A ešte aj tie sa delia medzi 4 odvetvia, čiže je to veľký boj. Ale robíme všetko preto, aby sme v podstate do toho augusta, kedy začne kvalifikácia olympijská, boli čo najlepšie pripravení, najlepšie zabezpečení, aby sme tú dvojročnú olympijskú kvalifikáciu zvládli čo najlepšie a minimálne, aby aspoň nejaká jedna duša sa mohla pridať k výprave olympijských reprezentantov. Svetový pohár v Los Angeles a následne na to Hong Kong, tak to sú dosť drahé položky. A ešte betka bola vtedy v Kolumbii, tak je to drahová cyklistika. Finančne náročná, bicykla máme vlastné. Ja som si vybavil od sponzora ako Adam napríklad má vlastný súkromný a materiál kolesa máme zväzové. Ako není to najhoršie, nebudem sa sťažovať, neboli by sme tu vo Viedni ani na tých pretekoch. Vlani sme boli Európu juniorskú, tento rok sa podarilo už aj svet. A myslím si, že celkom úspešne, veľmi si sme odtiaľ nejaký ten výsledok, 10. miesto alebo 4. miesto z majstrovstiev Európy, čo v podstate bolo hodnotené pozitívne, niečo nám to prinesie, samozrejme možno zvýši nám to aj čiastočne rozpočet. No a ďalšie ciele, čo sú, tak v podstate stále, aby sme tak nejak rastli, ale hlavne výsledkov, aby to išlo hore. Zvládam to tak s veľmi veľkým psychickým vypätím, fyzickým ani nehovorím, ale na to sa dá zvyknúť. V podstate mohlo by to byť niekde inde, ale zase by to išlo na to, že boli by sme super zabezpečení personálne, ale možno by sme absolvovali o polovicu menej pretekov, čo nie je môj cieľ. V podstate môj cieľ je to, že možno to bude prinášať chvíľu obetu. A keď sa nám podarí navýšiť rozpočet, že budeme schopní dôstojne financovať toho človeka, ktorý tam bude pomáhať. Je to taká dobrá príprava na dráhu, keďže počas roka nemáme toľko pretekov. Dráha je vlastne zimný šport, takže treba sa cez leto hlavne tej ceste venovať. Všetci tí najlepší dráhari alebo tí profici, čo sú, tak majú veľa cestných pretekov, možno viac ako 50 za rok. Tak sú náznaky v podstate, že sú tu aj nejakí tí mládežnícki drahoví cyklisti, ale v podstate, aby som to upresnil, tak to sú cyklisti, ktorí robia všetky odvetvia. A ako na tých majstrovstvách republiky, čo v podstate pre tie deti je vrchol, je tam z niečoho čo vyberať, len problém je ten, že keď to príde do toho veku, kedy to môže začať pôsobiť na reprezentačnej úrovni, tak vzhľadom na nízky počet kvalitných pretekárov na Slovensku sa to strašne tak bije s tou cestou a je to taký docela boj.